V Trenčíne sa cez víkend uskutočnila veľká športová akcia. Rožňava tam bola reprezentovaná v niejednej športovej disciplíne. Rožňavský reprezentant s najväčším úspechom a aj najlepším umiestnením bol Pavol Pilian. Ten súťažil v kategórii Men's Physique. Ako hodnotí 5. ročník šport festivalu v Trenčíne? Akcia bola perfektná, bola dobre zorganizovaná. Som spokojný s výsledkom. Bolo to také zakončenie sezóny. Boli tam rôzne športy od crossfitu cez bench press až po fitness kategórii, od detí až po dospelých. A ja som súťažil v tej kategórii Men's Physique v tých Bermudách. A ako si sa umiestnil? Skončil som na 3. mieste. Nejaké plány do budúcna tvoje? No, zamerať sa hlavne nie takto na estetické súťaže, ale skôr na tie výkonnostné, kondičné, silové a podobné súťaže. Ono to nemá nejak pomenovanie, ako sú to také silovo-kondičné súťaže, niečo podobné ku crossfitu, alebo niečo medzi Spartan Race a nejakými silovými súťažami. V sobotu 5. decembra sa v Mestskej športovej hale odohral basketbalový zápas kadetiek. ŽBK Rožňava vs. Young Angels 1999 Košice dopadol podobne ako naposledy, a to výsledkom 41-116. Najbližší zápas dievčatá odohrajú 16. januára proti Ružomberku. V nedeľu 20. decembra sa v Mestskej športovej hale uskutoční 7. ročník vianočného turnaja v badmintone. Viac informácií sa dozviete v ďalšom vysielaní. A na záver pikoška z domáceho motošportu. Vedeli ste, že v našom okrese vyrástá nadaný pretekár? Kedy a ako to vlastne začalo? Otec už jazdí 15 rokov rally. 5 rokov už s mamou, tak k tomuto športu som sa dostal od rodičov, ale zatiaľ nie rally, lebo rally od 17 a kopce sú 14, tak sme chceli skúsiť, že kopce, že skúsim toto a potom, že sa uvidí, že čo sa pôjde. Tvoj prvý pretek, na ktorom si štartoval? Môj prvý pretek bol asi pred 5 rokmi, bol to autocross, čo som mal 10 rokov. Boli to určite veľké zážitky, lebo sme tam boli viacerí v takom veku, ako som bol ja. Najväčší úspech, aký si mal zatiaľ? Určite kopce. Prvé miesta v triedách, tretie miesta v junioroch, alebo druhé miesta v junioroch. Tam som zatiaľ zbieral túto sezónu iba skúsenosti. Na budúcu sezónu sa uvidí, že čo a ako. Plány do budúcna, najbližší pretek? Najbližšie preteky budú určite v zime, nejaké amatérske, a na budúcu sezónu sa mi začína od mája kopce a chceli by sme ísť celú sezónu. A ešte sa uvidí, že na akom aute zatiaľ fábi, ale trošku sa vylepší. Čo na to hovoria jeho rodičia? No, je to dosť adrenalín, pravdu povedať, bojíme sa o neho samozrejme, aj keď sme mu odozdali, hádam, všetko z toho jazdeckého umenia, čo máme my dvaja s manželkou, s jeho mamkou. Bojíme sa, ten prvý autocross, ten rallycross, to bolo niečo veľké adrenalín, lebo tam bolo 8 takých detí vedľa seba a je to predsa dosť rýchla trať, aj že tam blatník, narazník na narazník. Ale poviem pravdu, bojíme sa, ale pomaličky každým tým pretekom to trošku už upadá a už to berieme tak profesionálnejšie a už aj vieme, čo je v ňom, aj tak, už je to ľahšie. Podporujeme z vlastných prostriedkov zatiaľ. Dosť vážne, dosť nám to leze do všetkých našich dovoleniek a všetkých plánov, vlastne dovolenky, všetky plány robíme skres už jeho kalendára, už nie je tak nášho. Hádam, na budúci rok už máme nejakých partnerov a nám pomôže tu aj miestny motorsport, takže chceme ísť celú sezónu prvú s ním. Pretekovať o tom bylo do vrchu. A čo chystajú do budúcna? No, ja mám takú predstavu, že by určite išiel v nejakom silnom tíme, v nejakom, v dobrou podporou technickou aj finančnou. Predstavujem si, že by išiel nejaké okruhy, nejaký seriál. Ale má predstavu takú inú, on chce ísť rally. A toto je dosť vážna dilema, lebo jednak je to veľmi drahý šport a jednak je to veľmi aj dosť už nebezpečný šport v tom lese. Za to sa snažíme ho teraz tlačiť, aby sa učil. Potom uvidíme. On chce ísť rally, my by sme ho radšej videli niekde v kopcoch. Teda nie v kopcoch, v okruhoch alebo v nejakom formulovom preteku. Uvidíme. Je mladý, má 15 rokov, má všetko pred sebou. Pikoškami z rožňavského motošportu sa s vami lúčim. Ďakujem vám za pozornosť a pri obrazovkách sa vidím aj o týždeň. Dovidenia.